Ei, que tu então, podes que também dá para ditar. Tam sabah. Rozprawki dawali tam.
Супер-то у меня. Где то су? Это су такие, как насадили мы. Jediné si niekde do chladečku sadli, ja som odrúdňa, mal všetko krásne. A ešte sú tam aj tie žlce, čo my máme na buchte. Áno? No, to naše. Tam to tam sa Čarka to išla vymoškávať. To nebol maličký, to išla vymoškávať. Thank you.
To není bludisko. Není, ale bývajú takéto bludiska. Áno, áno. To sú akože kriky robené. Proti slnku. Že? Ja pomaly stláčam, lebo všimol si, čo robí fotky, mám všetky zaostrené. Krásne. Lebo tak čuk, čuk, vieš, tak. Pekné, tieto máriše sú pekné. Sme mali. Sú krásne? No. To áno. Nespadni do vody. Aj hore vyššie to daj. Tam, aby sme mali ten to, tú vodu. Tak, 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 tak. Ale je tu krásne. Je. Kúpi sa iť. Tu sa pôjde na somár a tam je somár. Všetci budeme mať fotky, každý drží foťák a všetci, čo nás fotí ten jeden, tak každý má takto predsi k tomu. Áno.